Môžu sa ešte niekde rozvíjať myšlienky, poletujúce si len tak svetom. Spontánne ako nádherné spomienky, podobné rozvoniavajúcim kvetom. Vznášajúce sa ponad lesy lúky, či strmhlav cez vodopády, stúpajúce do výšin nad oblaky, opisujúce tie najkrajšie vklady, Alebo len obmedzujúce snahy, nálady podsúvané, zadržiavanie úvahy, pomenovania dejov v realite, uväznenými v ruinách minulosti, brániaci zábleskom poznania, stiesnenými v obmedzenosti, neschopnými sa rozvíjania. musí predsa byť nejaký priestor, snáď nielen za bránami Stredozeme, kde myšlienky majú svoje miesto. Snáď až prekonáme obmedzenia v sebe. Musí byť veď predsa aj snenie, každý živý to v sebe tuší, má niekde svoje zázemie, niekde veľmi blízko k duši. Lebo aj snenie, Každý to predsa tuší, má niekde zázemie, niekde veľmi blízko k duši.